Rozmýšľali ste niekedy nad tým, ako sa cíti empat, ktorý má hypersenzitívnu schopnosť vnímania tohto sveta, svojho okolia. Väčšina ľudí má problém pochopiť svoje vlastné pocity, spracovať svoje emócie, ale taký empat toho cíti ďaleko viac. Predstavte si, že idete na rande so ženou, ktorá je hypersenzitívna a vníma svoje okolie inak ako vy. Pozvete ju do reštaurácie alebo do kaviarne, sedíte pri stole a teraz ona musí pochopiť a selektovať z toho celého svoje vlastné pocity. Čiže ona sa musí naladiť na samú seba, na svoje pocity, aké z toho má. Zároveň cíti pocity toho muža, ktorý sedí oproti. Darmo on sa bude tvariť inak, nasadí si nejakú masku, bude sa nejako prezentovať, ona cíti, čo je vo vnútri. Neoklameš, bohužiaľ. Cíti, čo sa deje pri vedľajšom stoliku, pretože je ako také rádio, ktoré sa naladí na rôzne frekvencie, nedá sa to vypnúť, nerobí to zámerne, vníma to svoje okolie, cíti celkovú atmosféru v tej reštaurácii alebo v tej kaviarni a z toho celého musí selektovať ten svoj vlastný pocit, aký má, hej. Takže je to skutočne náročné, najmä v domácnosti, keď žijete so svojimi blízkymi, s ktorými ste v neustálom kontakte a stačí ráno vstať, prísť za človekom a okamžite viete, že sa niečo deje. A že darmo vám bude hovoriť, nie, všetko je v pohode, nič sa nedeje, viete, že klame. Nasadil si tú masku, ktorú ľudia sú zvyknutí nasadzovať, aby neukazovali to si svoje práve emócie, ale ten empat to vycíti. No a teraz sa musí rozhodnúť, že ako na to bude reagovať, pretože vie, že pod povrchom sa deje niečo a navonok človek ukazuje niečo iné. A teraz, aký je zámer, hej, prečo klame, prečo sa tak správa. Musí to zapojiť logiku a pochopiť, že áno, boli sme takto vychovávaní, aby sme skrývali svoje práve pocity, nesmieš ukázať slabosť, nesmieš ukázať to, nemôžeš hento, musíš byť silný, blablabla, hej. A potom dochádza k takýmto situáciám, kedy hypersenzitívni ľudia to v tomto živote skutočne nemajú ľahké a na jednej strane to môže byť výhoda, ale zase na druhej strane je to veľmi ťažké vedieť sa v tom pohybovať, odlišiť tie svoje práve prečo treba máte zlú náladu, hej, či to je niečím, čo sa stalo vám, alebo je to nejaké kolektívne vedomie, ktoré tlačí, kde proste ten človek vníma aj katastrofy vo svete, všetko na ňo pôsobí veľmi silno. Dokáže sa naladiť na tej energetickej úrovni, sa toho deje veľmi veľa. Takže áno, nie je to jednoduché, dá sa to využiť vo svoj prospech, zároveň je to veľmi ťažké v takomto bežnom živote medzi blízkymi treba.